Budeme dnes ráno pokračovať v pozeraní na druhú knihu Mojžišovu a dokončíme tu, pozrieme od 19. kapitoly po 40. A budeme vidieť, ako celá tá téma tej druhej knihy Mojžišovej, téma o vykúpení, téma o spasení, o milosti, o odpustení sa splnila a bol to len obraz toho, čo Pán Ježiš vykonal pre nás všetkých. Pozerali sme tých prvé dve časti tejto druhej knihy Mojžišovej, vidieť, ako Mojžiš píše a hovorí druhej generácii Izraelcov. Hovorí im pred, ako čo mali vojsť do zasľúbenej zemi, hovorí im o tom, čo sa stávalo s ich predkami, čo sa stávalo s ich rodičami, ako sa našli v takejto situácii teraz, kde boli, ako prešli a kde prišli a kde majú ísť. Povedal im o tom, ako Hospodin jeho Mojžiša povolal, aby vyviedol izraelský národ z egyptskej zemi, lebo boli vo veľmi ťažkom položení v tej egyptskej zemi. Boli v otroctve. Videli sme v tom, ako Mojžiš musel povedať, že ale on len sám bol človek, mal slabosti, robil chyby. A všetko to ukazovalo na to, že príde raz vodca, ktorý nebude mať slabosti, ktorý nebude mať chyby. Že Boží národ bude mať takého dokonalého vodcu, aj ho má, to Pán Ježiš Kristus. Mojžiš povedal Izraelcom aj to, ako ich Hospodin vyviedol, vyslobodil z Egypta. Aké rany dopustil na egyptský národ, na egyptskú krajinu, aby ukázal svoju silu aj moc. Ako ich vyviedol, ako ich previedol cez Červené more a ako v tom Červenom mori dokonale porazil egyptské vojsko, aj faraona. A tento je znovu obraz, ten obraz vyslobodenia izraelského národa z Egypta, je to obraz na vyslobodenie človeka z hriechu. Pán Ježiš bol ten veľknočný baránok, ktorého krv zachránil od večnej záhuby. A teraz dochádzame ku druhej časti tejto druhej knihy Mojžišovej od 19. kapitoly a prečítame si prvých 8 veršíkov z tejto 19. kapitoly. Druhá kniha Mojžišova, 19. kapitola. Ak sme si našli, postaneme a budeme čítať prvých 8 veršíkov a slovo Božie znie takto. V 3. mesiaci po videní synov Izraelových z egyptskej zeme toho dňa prišli na púšť Sinaj. Lebo odídu z Refidíma, prišli na púšť Sinaj a rozložili sa táborom na púšti a Izrael tam táboril naproti vrchu. A Mojžiš odišiel hore k Bohu a Hospodin zavolal na neho z vrchu a povedal: takto povieš domu Jakobovmu a oznámiš synom Izraelovým. Vy ste videli, čo som učinil Egypťanom a niesol som vás ako na krídlach orlov a dovedol som vás k sebe. Tak teraz, ak naozaj budete poslúchať môj hlas a budete ostriehať moju smluvu, budete mi zvláštnym vlastníctvom nad všetky národy, lebo veď moja je celá zem. A vy mi budete kráľovstvom kňazov a svätým národom. To sú tie slova, ktoré budeš hovoriť synom Izraelovým. Keď potom prišiel Mojžiš, povolal starších ľudu a predložil im všetky tieto slova, ktorému prikázal Hospodin. A odpovedali všetok ľud spolu a riekli: všetko, čo hovoril Hospodin, budeme robiť. A Mojžiš zaniesol odpovedou slova ľudu Hospodinovi. Toľko slov, nech sa páči sadnúť. V tejto celej udalosti, ktorú budeme pozerať, vidíme tri body. Prvý bod je ten, že Boh robí prvý krok a ustanovuje smluvu s Izraelom. Druhý bod je, že Izrael nemohol dodržať smluvu. A tretí bod je, že Hospodin dáva odpustenie a milosť, keď ľud činil pokánie. Boh robí prvý krok. On je ten, ktorý ustanovuje smluvu s Izraelom. Mojžišovi povedal: takto povieš domu Jakobovmu a oznámiš synom Izraelovým. Hospodin robí prvý krok. On je ten, ktorý dáva podmienky, on je ten, ktorý hovorí, takto ka má byť. On je ten, ktorý ustanovuje smluvu. Takto povieš, povedal Hospodin Mojžišovi. Nebola to Mojžišova smluva. Neboli to Mojžišove slova, nebol to Mojžišov zákon. Hospodin to všetko ustanovil, Mojžiš bol prostredník. Hospodin hovorí Izraelcom: spamätajte sa, čo som učinil s Egypťanami. Spamätajte sa, ako som vás vyviedol z egyptskej zeme. Čo som všetko učinil. Nezabudnite na to, že som vás ja vyslobodil. Na podivuhodný spôsob. A potom im sľubuje: ak sa budete držať podmienkou mojej smluvy, budete môj národ. Hospodin tu hovorí, že veď jeho je celá zem. Ale za Izrael hovorí, ak budete slúžiť mne, ak budete držať podmienkou mojej smluvy, budete moje zvláštne vlastníctvo. Budete ponad ostatné národy. A nielen to ide ďalej. Hovorí, budú kráľovstvom kňazov, budú svätý národ. On bude ich Boh, on bude ich kráľ. Oni ho budú poslúchať, všetci ho budú poznať, všetci mu budú slúžiť. On bude ich kráľom.
To boli sľuby, ktoré Hospodin dal Izraelcom, ak sa budú držať jeho smlouvy. Hospodin túto smlouvu ustanovil cez prostredníka, cez Mojžiša. Tam ďalej si čítame, aj sám ľud hľadal od Mojžiša, aby on bol ich prostredníkom. Podali, nechceme, bojíme sa, aby nám Hospodin hovoril. Nech Hospodin hovorí tebe a ty povieš nám. Hospodin pochválil toto, ako si ľud žiadal. Hospodin vyvolil Mojžiša za prostredníka, za toho zástupcu, za prímluvcu. Budeme vidieť, ako Mojžiš mnoho raz musel prosiť Hospodina za zľutovanie, za milosť. A Mojžiš konal to, čo Hospodinu hovoril. Hospodin dal izraelskému zákonu, národu, zákon, po ktorom mali žiť. Dal im zákon, ktorý odzrkadľoval jeho samého, vlastnosti jeho samého, vlastnosti Božie, ktoré ukazoval, aký je Boh, čo si Boh žiada od ľudí. A stredobodom tohto zákonu práve boli tých 10 prikázaní. Prvé 4, ktoré sa týkali vzťahu človeka a Boha, a druhých 6 sa týkali vzťahu medzi ľudí. A prečítam tie slova 20. kapitoli od 2. veršíka. Ja som Hospodin tvoj Boh, ktorý som ťa vyviedol z egyptskej zeme z domu slúhov. Nebudeš mať iných bohov predo mnou. Neučiníš si rytiny ani nejakej podoby tých vecí, ktoré sú hore na nebi, ani tých, ktorí sú dole na zemi, ani tých, ktoré sú vo vodách pod zemou. Nebudeš sa im kláňať, ani im nebudeš slúžiť, lebo ja, Hospodin, tvoj Boh, som silný Boh žiarlivý, ktorý navštevuje nepravosť otcov na synoch do 3. i 4. pokolenia tých, ktorí ma nenávidia, a činím milosť tisícim tým, ktorí ma milujú a ostrihajú moje prikázania. Nevezmeš mena Hospodina svojho Boha nadarmo, lebo Hospodin nenechá bez pomsty toho, kto by vzal jeho meno nadarmo. Pamätaj na deň soboty, aby si osvetil. 6 dní budeš pracovať a robiť akékoľvek svoje dielo, ale 7. deň je sobota Hospodinova tvojho Boha. Nebudeš robiť nejakého diela, ani ty, ani tvoj syn, ani tvoja dcera, ani sluha, tvoj sluha, ani tvoja dievka, ani tvoje hovedo, ani tvoj pohostín, ktorý je v tvojich bránach. Lebo 6 dní činil Hospodin nebesia a zem, more a všetko, čo je v nich, a odpočinul 7. dňa. Preto požehnal Hospodin deň soboty a posvetil ho. Cti svojho otca i svoju mať, aby sa ti predlžili tvoje dni na zemi, ktorú ti dá Hospodin tvoj Boh. Nezabiješ, nezosmilníš, neukradneš. Nepovieš na svojho blížneho falošného svedectva. Nepožiadaš domu svojho blížneho, nepožiadaš ženy svojho blížneho, ani jeho sluhu, ani jeho dievky, ani jeho vola, ani jeho osla, ani ničoho, čo je tvojho blížneho. Týchto 10 prikázaní Hospodin zahrnul, z týchto 10 prikázaní vychádzajú všetky ostatné. Všetok zákon sa zasníva na týchto 10 prikázaní. A Hospodin je ďalej, z týchto kapitol hovorí ďalej o prikázaní, o nariadeniach, ktoré sa týkajú každej oblasti života. Hovorím o zákonoch, alebo dávajú zákony, keď to ide o vzťahy pánov a slúhov, alebo otrokov. Hovorím o tom, kedy sa má uplatniť trest smrti, za aké viny. Dávajú zákon ohľadom zodpovednosti majiteľov zvierat, ak zvieratá narobia škodu. Dáva zákony o zlodejstve, o trestách pre zlodejstvo, taktiež o požičávaní peňazí. Dáva zákony o mravnom živote. Dáva zákony a príkazy o tom, aby sa pomáhalo vdovám a sirotám. Hovorím a dávam príkaz, ako sa majú správať voči vlasti, voči sudcom, voči kniežatám. Hovorí a dáva príkazy o spravedlivom súde a proti korupcii v tom čase už. Dáva im príkazy, ako na správny spôsob majú používať zem pre obrábanie, aby 7. rok zem oddychovala. A taktiež si tam čítame o výročných slávnostiach, ktoré Hospodin dal príkaz, aby Izraelci mali. A vo všetkom tom Hospodin najviac zdôrazňoval, že majú slúžiť jedine jemu, že nemajú odísť za bohmi okolných národov. A Hospodin dáva sľub, keď budú plniť zákon, tak bude s nima. Tak ich požehná, tak im dá zasľúbenú zem, tak bude bojovať pre nich, tak vyženie tie národy, ktoré sú v tej zemi, ktorú oni majú dostať, a to vyženie na taký spôsob, aby to bolo najlepšie pre nich. Hovorí, že nevyženie ich všetkých naraz, aby zem nespustla, aby neprišla divá zver, ale hovorí, bude postupne, ako sa vy budete rozmáhať, tak ich budem vyhaňať pred vami. Prikazuje Izraelcom, aby neučinili smluvu s týma národami, lebo ak zostanú v tej zemi, budú im osídlom. A keď toto pozeráme, a keď potom pozrieme, ako sa ďalej všetko odohrávalo, vidíme, že
Hospodin nesplnil tieto svoje zasľúbenie, lebo Izrael nesplnil svoju časť. V týchto zákonách a prikázaní, ktoré Hospodin dal svojmu ľudu, nebolo nič a nie je to nič, čo by bolo človekovi na škodu. Všetko bolo na korisť. Všetko bolo tak zariadené Hospodinom, aby to bolo na korisť človekovi. Aby mu bolo dobre, aby bol pokoj medzi ľuďmi. Aby všetci mali to, čo im je potrebné, aby všetci boli zaobstaraní. Keď Hospodin dokončil hovoriť tieto veci, tak Mojžiš sa navrátil k ľudu a prenáša im tie slova. A ľud takto reagoval, izraelský národ. A všetok ľud odpovedal jedným hlasom a riekli, všetky slova, ktoré hovoril Hospodin, budeme robiť. Izraelský národ pristal na túto smluvu. Pristali, sľúbili, že áno, budú držať túto smluvu. Potom Mojžiš vyhlasuje smluvu. Vyhlasuje, že táto smluva je teraz právoplatná. V 24. kapitoli, 24. veršíku takto hovorí. A Mojžiš napísal všetky slova Hospodinove a vstanúc skoro ráno, vystavil oltár pod vrchom a postavil 12 pamätných stĺpov podľa počtu 12 pokolení Izraelových. A poslal mládencov zo synov Izraelových a obetovali zápaly a obetovali Hospodinovi bitné obeti pokojné juncov. A Mojžiš vzal polovicu krvi a vylial do medeníc a druhú polovicu krvi vylial na oltár. Potom vzal knihu smluvy a čítal pred ľudom. A riekli, všetko, čo hovoril Hospodin, budeme robiť a poslúchať. Tedy vzal Mojžiš krv a pokropil ľud a riekol, hľa, toto je krv smluvy, ktorú učinil s vami Hospodin nad všetkými týmito slovami. Táto smluva bola potvrdená krvou zvierat. Krvou zvierat, ktoré boli obetované. To bola tá pečať, že je smluva právoplatná. Že Izrael pristal na podmienky, ktoré dal Hospodin, že pristal, že sa budú držať z tých podmienkov, že budú slúžiť Hospodinovi. Hospodin znovu volá Mojžiša na vrch Sinaj a dáva mu dosky zákona. Tam čítame, že kým Mojžiš vyšiel na vrch, že oblak pokryl ten vrch, lebo sa sláva Hospodinova spustila na tento vrch Sinaj. Že vyzeralo ako to, že sa, ako keby sa ten vrch kúril, ako keby bol ten oheň. A píše, že celý Izrael to videl. A Hospodin ďalej hovorí Mojžišovi a hovorí mu o tom, ako má spraviť stánok zhromaždenia, ako má spraviť truhlu smluvy. A všetko ostatné, čo bolo potrebné, všetko to náradie, všetky tie oltáre, svietnike, všetko, čo bolo potrebné, aby sa našlo v tom stánku zhromaždenia. Aj tá opona, aj tá svätina svätých, ktorej bude truhla smluvy. Povedal mu, že aj tie dosky zákona položí do truhle smluvy. Dostal veľmi precízne, veľmi detailné inštrukcie, ako to má vyzerať, ako sa to má spraviť. Hospodin hovorí Mojžišovi, aj čo bude potrebné za to, aby od národa pýtal, aby národ dal to, čo majú, zlato, striebro a všetko ostatné, aby sa z toho spravili všetky tie veci. Aby sa to všetko využilo na ten účel. Hospodin ešte hovorí Mojžišovi, mám pripravených aj majstrov, ktorí budú tu konať tú prácu. A pomenie ich hovorí Becalel a hovorí, že v ňom je duch Boží, ktorý mu dá múdrosť, aby to všetko mohol spraviť. A potom hovorí, k tomu bude pomocník Aholiab. Všetko bolo pripravené. Hospodin sa postaral, aby všetko bolo pripravené, aby sa mohol spraviť tento stánok zhromaždenia. Tento stánok zhromaždenia mal predstavovať Božiu prítomnosť v izraelskom národe. Bolo to miesto, kde Božia sláva mala prebývať na tejto zemi. Bolo to miesto, kde Mojžiš mal hovoriť s Bohom. Hospodin taktiež to rozkazuje, aby sa to všetko spravilo, aby ich izraelský národ upomínalo, že áno, my sme v smluve s Hospodinom. Prišli sme po ten druhý bod a pozrieme slabosť Izraela, aby dodržal túto smluvu. Nebolo im potrebné mnoho. Mojžiš odišiel na vrch, videli ho ako odchádza, videli ten oblak, ktorý sa spustil na vrch, videli ten dým, videli ten oheň a potom čakajú Mojžiša a on sa nenavracá. Dochádzajú k Áronovi a hovoria mu správ nám bohov, za ktorých budeme vidieť, ktorí budú tu a za ktorých povieme, že nás oni vyviedli z egyptskej zeme. Nevieme, čo sa stalo s Mojžišom. Správ nám niečo, čo budeme vidieť. Možno práve v tej chvíli, keď Hospodin hovoril Mojžišovi, aby od národa zozbieral to zlato a striebro, aby sa to použilo na ten stánok zhromaždenia, na truhlu smluvy, na oltáre. Možno práve v tej chvíli Áron ide zbierať to zlato a ide spraviť zlaté tela.
Hospodin im dal to, všetko čo mali. Keď vychádzali z Egypta, Hospodin im povedal, nielen, že vyjdete, že budete vyslobodení, ale olúpite Egypťanov, dajú vám všetko to najlepšie, čo majú, dajú vám to zlato, striebro, drahé kamene. S tým, s veľkým bohatstvom vyjdete. Bol to účel, aby to bolo použité na stánok zhromaždenia. A teraz Izraelci to, čo dostali ako požehnanie od Hospodina, zneužívajú. To, čo malo patriť Hospodinovi, Izrael z toho robí modlu. To, čo im mali slúžiť Hospodinovi, tým Izrael hreší proti Hospodinovi. Keď rozmýšľame o tomto, tak vidíme, že človečenstvo to ustavične robí. Nikdy neprestálo. To, čím človek má slúžiť Hospodinovi, to sa zneužíva. To sa využíva na konanie hriechu, na protivenie Hospodinovi. Ale je to otázka aj pre nás. Ako my používame to, čím máme slúžiť Hospodinovi? Čo je to, čím máme slúžiť Hospodinovi? Všetko. Celý náš život. Každá časť nášho života Boh nám dal, Boh spravuje, aby sme Jemu slúžili. Aby bola na Jeho slávu. A keď vieme, že všetkým máme slúžiť Hospodinovi, tak si môžeme postaviť otázku, ako používame náš čas, naše schopnosti, naše peniaze, náš majetok, našu vôľu, náš jazyk, našu myseľ, naše žiadosti. Veľmi dôležitá otázka. A všetko to máme používať na službu Hospodinovi, na oslavu Jeho mena. Hospodin hovorí Mojžišovi, ľud, ktorý si vyvedol z Egypta, odišiel odo mňa. A potom hovorí, nechaj ma, nech sa rozhnevám na nich a zničím ich, zahledím ich. A z teba, Mojžišu, z teba spravím nový národ, z tvojho potomstva. Mojžiš nenechal tak a prosí Hospodina o milosť. Zastúpa Izraela prvýkrát z mnoho. V 32. kapitoli na 11. veršiku hovorí, ale Mojžiš prosil pokorne Hospodina svojho Boha o milosť a vravel, prečo sa, Hospodine, roznecuje tvoj hnev na ľud, ktorý si viedol z egyptskej zeme veľkou silou a mocnou rukou? Prečo majú povedať Egypťania, že vraj ich vyvedol na zlé, aby ich pobil na vrchok, aby ich vyhladil z tvári zeme? Odvráť sa od prchlivosti svojho hnevu a ľutuj zlého, ktoré si usúdil svojmu ľudu. Pamätaj na Abrahama, Izáka a na Izraela, na svojich služobníkov, ktorým si prisahal sám na seba, hovoril si im, rozmnožím vaše semeno ako hviezdy nebies a celú túto zem, o ktorej som hovoril, dám vašmu semenu a zdedie ju na veky. Mojžiš hľadá milosť. Mojžiš hľadá od Hospodina, aby nevykonal ten súd, ktorý vyriekol, ktorý usúdil. A Hospodin sa zľutuje, zľutováva. A takto hovorí, Hospodin ľutoval zlého, o ktorom hovoril, že ho učiní svojmu ľudu. Len keď dostal milosť od Hospodina, tak Mojžiš ide dolu z vrchu. Ide sa navrátiť do tábora. Alebo sa stretol s Jozuom, alebo ho Jozua čakal von za táborom. Ale čítame si, že išiel jeden kus cesty s Jozuom. A Jozua hovorí, počuje sa nejaký krik. Či je to boj, či je to víťazstvo, či je to prehra. Mojžiš hovorí, nie, je to spev. Keď sa priblížil, videl národ, ktorý bol rozozdený, ako tam hovorí pozdejšie. Videl národ, ako uctieva to zlaté telia, ako tancujú okolo toho zlatého teliaťa. Videl zlé veci, ktoré tento národ činil. Píše, že sa Mojžiš rozpálil hnevom, rozbil tie dosky zákona, ktoré nosil. Mojžiš tu obrazne učinil to, čo národ izraelský učinil. Izraelský národ pokazil tú smlouvu s Hospodinom. Prestali plniť tú smluvu, odstúpili od tej smluvy, pretrhli tú smluvu, pokazili svoj sľub. Preto Mojžiš rozbíja tie dosky zákona, aby obrazne ukázal izraelskému národu, čo oni spravili. Teda si čítame, že rozbil to zlaté teľa, rozmrvil ho na prach a hodil do potoku. A ten potok išiel cez tábor a píše, že Mojžiš nadohnal Izraelcov, aby pili vodu z toho potoku, zmiešaného s tým prachom z teľaťa. Bola to ešte jedna upomienka, horká upomienka v ich hrdlách, že učinili ohavnosť pred Hospodinom. Potom dochádza k Áronovi, opýtuje sa ho, prečo to učinil. A čo čítame, Áron sa vyhovára. Národ ho nahovoril, že pozbierali zlato, on to hodil do ohňa a z ohňa vyšlo to zlaté teľa. Mojžiš vedel, že to nie je pravda, čo Áron hovorí, Hospodin vedel, že to nie je pravda, čo Áron hovorí. Keď v 5. Mojžišovej knihy Mojžiš opakuje Izraelcom a hovorí im o všetkých tých udalostiach, keď ich musel zastúpať,
keď prišiel po túto udalosť, Mojžiš takto hovorí 9. kapitoli 20. veršík. Aj na Árona sa vtedy veľmi rozhneval Hospodin a tiež ho chcel zahľadiť, ale aj za Árona som sa modlil toho času. Mojžiš zastúpal Izraela, Mojžiš musel zastúpať aj svojho brata Árona pred Hospodinom, hľadať milosť aj pre Izrael, aj pre Árona. Izraelský národ videl, čo tu Mojžiš učinil s tými doskami zákona, videl, čo učinil s zlatým teliaťom, ochutnali tú horkú vodu, videli a počuli, čo Mojžiš povedal Áronovi, videli, ako Mojžiš zastúpa ich, ako zastúpa Árona, a predsa niektorým z nich to nestačilo. Hovorí, že boli aj ďalej rozuzdení, nenapravili svoje správanie. Mojžiš potom vynáša ďalší súd. 32. kapitoli, 26. veršík. Tedy sa postavil Mojžiš v bráne tábora a povedal, kto je Hospodinov, nech pristúpi ku mne. A zhromaždili sa k nemu všetci synovia Lévyho. A povedal im, takto hovorí Hospodin Boh Izraelov. Pripášte každý svoj meč na svoje bedrá, prejdite tá i naspäť od brány k bráni v tábore a zabite každý svojho brata a každý svojho priateľa a každý svojho blížneho. A synovia Lévyho učinili podľa slova Mojžišovho a padlo z ľudu toho dňa tak asi 3000 mužov. Ťažký súd bol vykonaný nad Izraelom pre neposlušnosť. Keď tento súd bol vykonaný, Mojžiš ide znovu pred Hospodina. Vidí, že národ rýchly, aby zrešil, a hľadá milosť Hospodina. A takto hovorí 31. a 32. veršík. Potom sa navrátil Mojžiš k Hospodinovi a povedal, prosím o Pane, tento ľud zrešil veľkým hriechom a spravili si zlatých bohov. A tak teraz, ak odpustíš ich hriech, a keď nie, vytri ma prosím zo svojej knihy, ktorú si napísal. Mojžiš znovu zastúpa izraelský národ, hľadá milosť, hľadá odpustenie a ide potiaľ, že je hotový svoj život dať na miesto ich. Hospodin dáva odpoveď Mojžišovi, hovorí mu, že súd bude vykonaný nad tými, ktorí zrešili, ale dáva aj milosť, nebude celý národ zničený. A Hospodin potom hovorí niečo, čo bolo z čiastky milosť, z čiastky súd. Hovorí, nepôjdem ja viac pred vami, ale pôjde anjel. Takto povedal dôvod prečo, lebo sám nepôjdem hore v tvojom strede, pretože si ľud tvrdejší, aby som ťa nezahladil na ceste. Hospodin im dáva milosť tým, že ich nebude on sám vodiť, lebo by to dovedlo k tomu, že neobstoja pred ním, že ich zahladí. Izraelci dobre pochopili, čo toto znamená. Pochopili, že to bola aj súd a milosť. A nechceli, aby ich vodil anjel, chceli, aby ich vodil Hospodin. Mojžiš to dobre vedel. Izraelci smútia. Postrhali zo seba všetky svoje okrasy, s ktorými vyšli z egyptskej zemi. Postrhali to, čo im Boh dal na požehnanie a to, čo oni zneužili. Mojžiš berie stan. Nebol ešte v tej chvíli spravený stan zhromaždenia, tak ako čo Hospodin to prikázal, ale možno mali nejaké miesto, kde sa stretávali starší Izraeloví. Mojžiš berie ten stan a vysťahuje ho von, píše ďaleko za táborom. A tam sa spúšťala Božia sláva. Hospodin hovoril s Mojžišom v tom stánku, von za táborom. Keď sa Mojžiš navracoval, Jozua zostal strážiť ten stán. Odišla Božia prítomnosť z táboru Izraelcov. Toto ukazovalo, že ak nebudú poslúchať, Hospodin nebude prebývať v ich strede. A Mojžiš vedel, že to nie je dobre. Mojžiš vedel, že nemôže tak zostať, že nie bude dobre, ak budú pokračovať v tej ceste do zasľúbenej zemi a Hospodin nebude medzi nimi. A takto hovorí Hospodinovi Mojžiš, ak by nemala ísť pred nami tvoja tvár, nevyvádzaj nás hore odtiaľto. Prítomnosť a vodstvo Božie bolo to, čo odlišovalo izraelský národ od okolných národov. Prítomnosť Hospodinova bola tá, ktorá z izraelského národa činila Božie vlastníctvo. A Hospodin dáva milosť. Hospodin hovorí, navrátim sa, budem vás vodiť. A to znamenalo, že im odpustí. A potom Mojžiš možno posmelený trochu odpoveďou, ktorú dostal, dáva Hospodinovi jednu žiadosť. Hovorí mu, ukáž mi svoju slávu. A Hospodin mu aj tu dáva pozitívnu odpoveď. Ale hovorí, budeš ma vidieť len z chrbta. A že budeš v pukline skaly. A keď prejdem, tak ťa zakloním svojou rukou, aby si mi nevidel tvár. Lebo ak by si mi videl tvár, zomrieš. Hospodin tu obrazne hovoril. Vieme, že Boh je duch. Nemá ani tvár, ani chrbát, ani ruku.
Čo to znamenalo? To, čo Hospodin povedal Mojžišovi, že sa nemôže pozrieť na jeho odkrytú zjavnú slávu. Nemôže človek obstáť, aby pred slávou a svetosťou Božou. Môže len z čiasky, hovorí Hospodin Mojžišovi, môže len z čiasky vidieť moju slávu, keď ja prejdem ten pozostatok, tú najmenšiu časť. A keď si čítame ďalej, aj ten chrbát, ktorý ho Mojžiš obrazne videl Hospodinov, učinil veľkú zmenu na ňom samom, na jeho tele, na jeho tvári. Čítame si, keď sa Mojžiš navrátil s tými novými doskami zákona, tak jeho tvár svietila. Izraelský národ nemohol hľadieť do jeho tvári. Taký vplyv mala Božia sláva, ten kúsok Božej slávy, ktorú Mojžiš videl, taký vplyv mala na jeho tele. A Hospodin obnovuje svoju smlouvu s Izraelom. Práve v tej chvíli, keď ukázal Mojžišovi svoju slávu, tak to hovorí 34. kapitoli. A Hospodin zostúpil v oblaku a stál s ním tam a zavolal menom Hospodin. A Hospodin idúc popri ňom volal: Hospodin, Hospodin, silný Boh, ľútostivý a milosrdný, dlho zhovievajúci a veľký čo do milosti a pravdy, ktorý zachováva milosť tisícim a odpúšťa neprávosť, prestúpenie a hriech, ktorý však nejakým činom nenechá bez trestu vinného, ale navštevuje neprávosť otcov na svojich synoch i na synoch synov, na treťom i na štvrtom pokolení. Hospodin sa predstavil Mojžišovi ako Boh, ktorý je ľútostivý a milosrdný, ako Boh, ktorý dlho zhovieva, ako Boh, ktorý dáva milosť a pravdu, ako Boh, ktorý odpúšťa prestúpenia a hriechy, ale aj ako ten, ktorý potrestce vinníka. Hospodin sľubuje svojmu národu, že pôjde s nima, že on sám pôjde, že ich on sám bude vodiť, že bude bojovať pre nich a že im dá tú zasľúbenú zem. Keď Hospodin dal milosť a odpustenie, keď táto smluva s Izraelom bola obnovená, tak mohla pokračovať aj práca na stánku zhromaždenia, tak ako to prikázal Hospodin. Mojžiš teraz pozýva národ, aby doniesli to, čo majú. Zlato, striebro, drahé kamenie. Tam si môžeme čítať aj materiály za šicie, za vyšívanie, za pranie, pradenie, rôzne drevá, ktoré boli potrebné. A izraelský národ sa odazýva na túto výzvu. A takto hovorí 35. kapitoli 21. veršík. A prišli každý jeden, ktorého ponúklo jeho srdce, a každý, koho učinil jeho duch ochotným, a doniesli obeť pozdvihnutia Hospodinovu na prácu na stáne zhromaždenia a na každú jeho službu a na sväté rúcha. Hospodin učinkoval na srdcia ľudí. Oni boli ochotní slúžiť Hospodinovi s tým, čo mali, teraz slúžiť na správny spôsob. Doniesli aj zlato, aj striebro, aj všetko to, čo bolo potrebné, všetko, čo mali, aby sa mohla konať táto práca na stánku zhromaždenia. Tí majstri, o ktorých Hospodin hovoril, započali konať prácu z toho materiálu, čo ľudia donášali. A ľudia donášali až toľko, že títo majstri videli, nepotrebujeme viacej, stačilo. A Mojžiš musel zabrániť ľudu, aby donášali. Tak to vyzeralo, keď Hospodin zmenil srdcia svojho národa, aby ho na správny spôsob slávili, aby mu na správny spôsob slúžili. Tento stánok bol dokončený, postavený, Áron bol pripravený, aby slúžil ako kňaz. Prešli tie rituály, ceremónie očistenia. Áron sa obliekol do toho rúcha, položil ten efod, tie drahé kamene, tých 12 kameňov a mohol slúžiť ako najvyšší kňaz. Dásky zákona boli položené do truhly smluvy. Truhla smluva bola položená za oponu osvetenia svätých. Všetko bolo pripravené tak, ako Hospodin povedal. Potom Hospodin koná, alebo robí svoju časť. 40. kapitoli, 34. veršík. A oblak zakryl stán zhromaždenia a sláva Hospodinova naplnila príbytok. Takže nemohol Mojžiš vojsť do stánu zhromaždenia, pretože prebýval na ňom oblak a sláva Hospodinova naplnila príbytok. Keď sa zdvihnul oblak sponad príbytku, rúšali sa synové Izraelovi na všetkých svojich pochodoch. A keď sa nedvíhal oblak, neobudí sa až do dňa, keď sa zase zdvihol. Lebo oblak Hospodinov bol na príbytku vodne a oheň bol v noci na ňom pred očami celého domu Izraelovho na všetkých ich pochodoch. Hospodin so svojou slávou prišiel do tábora. Prišiel a prebýval v tomto stánku zhromaždenia. V 4. Mojžišovej 2. kapitoli takto čítame. A synovia Izraelovi budú táboriť, každý pri svojom prápore,
pod odznakmi domu svojich otcov, o podiaľ vokol stánu zhromaždenia budú táboriť. Tábor izraelského národa bol zorganizovaný tak, že boli okolo stánku zhromaždenia. Stánok zhromaždenia, miesto, kde prebývala Božia sláva na zemi, bol prostred tábora. To znamenalo, že im Hospodin odpustil. Odpustil im to previnenia, dal im milosť. Keď pozeráme tieto udalosti s izraelským národom, tak nemôžeme, aby sme nevideli, že je to obraz toho, ako celé človečenstvo koná a toho, čo Pán Ježiš vykonal. Galatianom Pavel píše v 4. kapitoli: ale keď prišla plnosť času, poslal Boh svojho syna, pošleho zo ženy, podrobeného pod zákon, aby tých, ktorí boli daní pod zákon, vykúpil, aby sme vzali nám určené synovstvo. Keď prišla plnosť času. Dnes, keď Hospodin vyriekol súd Adamovi a Eve, v tom súde hadovi hovorí, že zo semene žene sa narodí ten, ktorý ti rozdrčí hlavu. Je to Pán Ježiš. A Hospodin započal priprávať všetko, čo bolo potrebné, aby prišiel ten čas, keď sa narodí Pán Ježiš ako človek. A Peter nám odkrýva niečo iné, niečo ešte podivuhodnejšie. Hovorí, že tie prípravy započali predtým, ako čo bol svet stvorený. Prvý list Petrov je prvá kapitola. Vediac, že nie porušiteľnými vecami, striebrom alebo zlatom, ste vykúpení z márneho svojho obcovania podaného otcami, ale drahocennou krvou, ako bezvedného a nepoškvrneného baránka, Krista, predvedeného pred založením sveta a zjaveného pri postupku časov pre vás. Boží plán spasenia bol pripravený pred založením sveta. A keď prišla plnosť času, keď prišiel ten posledok času, tak Pán Ježiš, Boží syn, sa narodil ako človek. Narodil sa zo ženy, aby sa splnilo všetko, čo bolo povedané, aby prišiel ten, ktorý rozdrtil hadovi hlavu do semena ženy. Keď pozeráme všetko, všetky okolnosti toho času, keď sa na Pán Ježiš narodil, tak vidíme, ako Hospodin pripravil všetko. Ako pripravil všetky národy, všetky kráľovstva, všetkých kráľov, vodcov. Pripravil ich pre tú úlohu, ktorú mali vykonať. Hospodin pripravil izraelský národ, z ktorého mal prísť Mesiáš. Pripravil všetkých tých prorokov, ktorí prorokovali o tom, kde sa narodí Mesiáš. Ako to všetko bude. Do podrobna bolo všetko pripravené, prorokované a všetko sa splnilo. Aj tá smluva, ktorú Hospodin učinil s Izraelom, bola časť prípravy príchodu Božieho syna na túto zem. Hospodin pripravil rímske kráľovstvo, rímskeho cisára, ktorý povedal, tento rok bude popis, a preto Jozef s Máriou išli do Betlehema sa zapísať. Hospodin pripravil aj Herodesa. Hospodin dovolil, aby taký človek, aký bol Herodes, v tom čase bol kráľom nad Izraelom, aby vykonal to, čo bolo prorokované, že sa stane. Hospodin pripravil všetko, aby sa jeho vôľa splnila, aby sa započala tá ostatná časť spasenia. Práve to, tá ostatná časť spasenia, keď sa Pán Ježiš narodí ako človek, keď bude žiť na tejto zemi, keď bude učiť ľudí, keď povolá svojich učeníkov, keď bude činiť divy a zázraky, keď bude uzdravovať, keď bude hlásať evanjelium kráľovstva, keď zomrie na kríži, keď stane z mŕtvych. To bolo to, prečo Pán Ježiš prišiel. Pán Ježiš sa narodil v izraelskom národe, aby bol podrobený pod ten zákon, ktorý Hospodin dal izraelskému národu. Bol podrobený, bol pod tým zákonom, ktorý Izrael nemohol splniť. A Pán Ježiš dokonale splnil ten zákon. Splnil každú požiadavku zákona, lebo práve to prišiel učiniť, prišiel plniť otcovú vôľu. Tým, že Pán Ježiš splnil zákon, on tú svoju spravedlivosť dáva tým, ktorí veria v Neho. Tým, ktorí uverili, priznali, že boli ďaleký od Boha, že hrešili. Pán Ježiš dáva svoju spravedlivosť tým, ktorí v pokání svoju dôveru položia len na Neho. Pán Ježiš dáva milosť a odpustenie hriechov, lebo On sám zaplatil cenu našich hriechov, zaplatil svojim životom. Tá cena, ten trest, musel byť vykonaný. Hospodin nemohol povedať, dobre, teraz vám viac nepočítam vaše hriechy, odpustím vám bez vykonania trestu. Nie, lebo povedal, ktorý však nejakým činom nenechá bez trestu vinného. Hriech bol vykonaný, škoda bola učinená. Niekto musel zaplatiť. Niekto musel zniesť trest. Ale tu Hospodin ukázal svoju milosť voči človekovi, že ten trest bol položený, zložený na toho, kto si nezaslúžil,
na Pána Ježiša a zobraní z nás, ktorí sme zaslúžili ten trest. Pán Ježiš nás zamenil v tom nesení trestu. Videli sme, že tam Mojžiš bol hotový dať svoj život pre Izrael, ale Hospodin neprijal, aby on bol tá zámena. Prečo? Pretože zámena bola už prichystaná. Bola prichystaná pre Izrael, pre Mojžiša aj pre nás. Spasiteľnom diele Pána Ježiša, ktoré bolo dokonané a ktoré je dokonalé, stávame sa jedno s ním. Stávame sa časťou Božej rodiny, synmi a dcerami. Stávame sa dedičmi všetkého toho, čo Pán Ježiš zaslúžil. Tak ako čo Mojžiš bol zástupca, prostredník medzi Izraelom a Bohom, tú prácu koná Pán Ježiš pre nás. On je náš prostredník ku Bohu. On je ten, ktorý nás zastúpa pred nebeským Otcom. On je ten, ktorý sa primlúva za nás, tak ako čo Ján píše v 1. liste 2. kapitoli. Moje dieťatka, toto vám píšem na to, aby ste nezrešili. Ale keby niekto zrešil, máme primlúvcu u Otca Ježiša Krista Spravedlivého. Tak ako sa Mojžiš primlúval za izraelský národ, mnoho raz musel to robiť, kým išli po púšti. Dajme si otázku a dajme si odpoveď, koľko Pán Ježiš sa za mňa primlúva u môjho nebeského Otca. To je služba, ktorú Pán Ježiš teraz koná za každého jedného z tých, ktorí veria v Neho. Za každého jedného z tých, ktorým On dal večný život, ktorých On hriechy zobral na seba. Pán Ježiš sa za nás primlúva u svojho nebeského Otca vtedy, keď my zrešíme. Pán Ježiš je prostredník novej zmluvy, ktorú On ustanovil, podpísal, zapečatil svojou vlastnou krvou. V liste Židom 9. kapitoli hovorí, a preto je prostredníkom novej zmluvy, aby keď sa stala smrť na vykúpenie z prestúpení za prvej zmluvy, dostali zasľúbenie večného dedičstva tí, ktorí sú povolaní. Pán Ježiš ustanovil novú zmluvu, lebo podniesol smrť a trest podľa tej prvej zmluvy. Podľa tej prvej zmluvy my sme zaslúžili trest, my sme zaslúžili smrť. Pán Ježiš to zobral na seba, aj trest, vytrpel tú smrť a preto môže dať tým, ktorí veria v Neho, zasľúbenie večného života. A práve v tom dokonalom diele spasenia, ktoré Pán Ježiš učinil, v tom dokonalom diele spasenia sa splní to, čo si Hospodin žiadal od Izraela, keď im dal smluvu. Takto im bol povedal. Tak teraz, ak naozaj budete poslúchať môj hlas a budete ostrihať moju smluvu, budete mi zvláštnym vlastníctvom nad všetky národy, lebo veď moje je celá zem. A vy mi budete kráľovstvom kňazov a svätým národom. Peter vo svojom liste takto píše prvom. Ale vy ste vyvolený rod, kráľovstve kňazstvo, svätý národ, ľud určený byť Božím vlastníctvom, aby ste zvestovali cnosti toho, ktorý vás povolal zo tmy do svojho predivného svetla, ktorý ste kedysi neboli ani ľudom, ale teraz ste ľud Boží, ktorí ste neboli dostali milosrdenstva, ale teraz ste dostali milosrdenstvo. Hospodin svojmu národu povedal, ak mu budete poslúchať, tak my budete vyvolený národ, tak budete moje vlastníctvo, tak budete kráľovstvo, kňazstvo, budete svätým národom. A Peter píše, pretože vás Pán Ježiš spasil, preto vy ste vyvolený rod, vy ste kráľovstvo, kňazstvo, vy ste svätý národ, vy ste ľud určený byť Božím vlastníctvom. Toto patrí nám, ktorí sme uverili a veríme, že Pán Ježiš zobral na seba naše hriechy, že nás povolal zo tmy, ktoré sme boli, do Jeho predivného svetla. A keď sme tedy povolení, keď sme vyslobodení, keď sme očistení, keď sme omilostení, tedy naše životy majú byť na slávu Božiu. Majú zvestovať cnosti toho, ktorý nám to všetko daroval. Práve tak, ako čo Pavel Efežanom píše. Lebo sme Jeho dielom stvorení v Kristu Ježišovi na to, aby sme konali dobré skutky, ktoré Boh vopred prihotovil, aby sme v nich chodili.